Čaute ľudia, dneska sme si išli zahrať Ikeu s mojím kamošom, pozdrav. Čau. No, dneska hráme Ikeu a inak nič nerobíme, iba hráme Ikeu. Tuto máme tretí deň, tuto sa tak stávame. Tak ty niečo hovor, Vasil. Čaute, všetci, jak sa máte? Dneska hráme Ikeu a dáme náš kanál Handshake, OK? Takže urobíme Keď na tomto videu bude jeden like alebo jeden komentár. Jeden komentár. Takže si prvé video a a potom ešte dneska toto ešte urobíme, budeme toto trošku dlhšie video bude, nevieme koľko, ale a nevieme, že či budeme streamovať dneska, lebo neviem, či nám povedať. Dneska nie. No a dneska si ešte zahráme Rivals s mojím kamošom a ešte nejakú hru. Áno. No. Áno. A keď na tomto videu bude jeden like, tak s mojím kamošom urobíme, že budeme hrať 30 minút Rivals. OK? Vasil, OK? OK. Musí byť na tomto videu ale jeden like. A ak chcete viacej kontentu, keď na tomto videu budú 3 lajky, tak s mojím kamošom pôjdeme Steel a Brain Rock. A urobíme giveaway. Áno. Áno. No, a ten giveaway bude veľký. A dneska sme išli tuto, takto Ikeu. Sme už hrali popredu. A sme sa tak rozhodli, že budeme proste natáčať video. Tak. A tešili sme sa na vás. Ďakujem za 50 alebo 60 odberov. Sme moc radi. A keď chcete viacej kontentu s mojím kamošom, tak napíšte do komentárov, že nejaké nápady na video mi dajte, alebo tak. Lebo nevieme, čo máme natočiť teraz. No, teraz takto si tu stávame. Vasil, ideme ten Rivals, jak sme slúbili? Že čo? Ideme ten Rivals, jak sme im slúbili divákom? Počkaj, za chvíľu. OK. Diváci, za chvíľku pôjdeme Rivals s mojím kamošom. Ja som tam docela... Nie kamošom, ale kamarátom. No, kamarátom. Kamo! No. Okay, No? no, ideme? Ideme Rivals? Počkaj, za chvíľu. Tu stávam počítač. OK. Idem vám ukázať náš dom. Takto som toto postavil až tam dozadu. Teraz máme takto tu svetielka a tak som voľné tam a môj kamarát tu stáva takto, keď ideme hore. Tam je úplne dlhá cestička, to som urobil. A môj kamarát takto tu stáva dom. Tuto. Vlastne tu tam máme takto kuchyňu, svetielka, máme počítač. Tu máme telku, neviem. Vasil, na čo máš tú telku? Tu vám ukážem jeden oný. Počkaj, toto urobíme, Počkaj, túto desku musíme dať preč, to je tu. A na čo lebo tu tie kompútery? Kurník.
Počkaj. Dobra, proste. A, Vidíš. ideme, že k mojemu kamošovi spálneme. A zase, ty kokos. To je otravujúce. Čo zase? Čo sa stalo? No proste, ja som proste spadol. Tak ideme ten Rivals? Počkaj, správne. Toto bude od teraz náš vlastný kanál, náš kanál, Vasil, dobre? Čo? Toto bude náš kanál, OK? OK. To bude náška. Kúkajte ľudia, takto. Takto. Počkaj, nie. A máte východ. OK, ten Wow TV dáme tak, ale Mati a Filip, vieš čo? Tie monitory, dáme toto. Ideme ten Rivals? No. Áno. Dáme, že na... Bude... OK. To čítala. No, op. Keď budeme mať toto video, že 8 minút, tak pôjdeme, že Rivals. Že čo? Že keď toto bude video mať 8 minút, tak pôjdeme hrať Rivals, OK? OK. Ešte 1 minútu. Čili, pravdu. Čo? Keď bude toto video mať 10 minút. Čo? Čo? To čo bolo? Ja som nadstavil. Tu pekne svetielka. To... Kurník. Som nechcel. Kurník. Okej, je to tu. Filip, ty si držal F-ko. Vlastne už má toto video 8 minút. Ideme ten Rivals? Ale ja som hovoril o 9. Aj okej. Čak, zapni to. Ja som hovoril, povedal som sa, ja som hovoril 10. Čak to zapni. Teraz to budeme... Napíšte mi do komentu, že... No to spadlo do Napíšte mi do komentu, že hrajte Steel a Brainrot a my urobíme video, že hráme Steel a Brainrot. Že Vasil? Filip, keď demolí to... Počkaj, daj mi ho. Daj mi ho na Filip! Jau. Idem preňho. No tak nejdem preňho. Čo ideš to, okej. Nic. What? Mám tu komputer. Vasil. Už má toto video 9 minút. OK, za 1 minútu. OK, takže 10?
má 10 minút. Čo? Už to má 10 minút. Poďme. Poď. A ako chcem vám povedať, že toto je môj account. Keď si ma chcete, tak sa ma pridajte, takto sa volám. Mám, že 5 si môžem iba pridať. Tak, rýchlo dávajte. Friendy mňa. No, Vasil, ide na ten Rivals? Nespravuj to. Vasil, pripoj sa. A teraz už ideme hrať Rivals. Vasil, kde si? Počkaj. Tebe má sa tak knife. A pôjdeme teraz toto, Rivals. Potom pôjdeme čo za hru, Vasil? Escape Tsunami? OK, Escape Tsunami, tam budem robiť giveaway. O Escape Tsunami budem robiť giveaway. Tak už ťa čakám. Vasil, Chili balna. No? pripoj sa. Chili balna v programe sa nebude možný. Vážne? Áno. A to je Ike. Poj? No, ideme 2 dvojky. Poďme ešte na V1 na rozohratie, dobre? Na konci 1v1. Nepoď teraz a potom pôjdeme iba 2v2, poj? Iba jednu round? Áno. A pôjdeme potom 2v2. Iba... Ľudia, to mám vyhraté. O Filip, ty máš level 142. Počkaj chvíľku, ja si musím nabiť telefón. Takže ja budem chvíľku avko. Ale neviem, ako to mám dať, keď si budem nabíjať. Ľudia. Teraz neviem, ako mám dať. Tak si nabijem. Ej. Nejde to. Počkajte ľudia. Niečo čakšie. Ktoré máme nabíjačku aj s telefónom udržím. Počkajte chvíľku. Toto. Oj. Prepačte. Tu niečo, oné. Ty kokos. Nejde to. Aj. No už ma vidíte. Okej. Ideme proti môjmu kamošovi. Kamo! Poďme teraz na Gersky. Nemôžem. Nerob! Okej, ľudia, nechali sme ho, lebo som si popravoval kameru. Takže mám prehať. Jau! Ja som mŕtvý, ľudia. Som ho musel nechať. Ideme, že bol, daggersky, skrechu a dynamit. Kurník. Napíšte mi do komentu, že kto túto hru hráva. Jau! Počkaj, ja nemám na moje. Ja
Ja som ťa nechal tiež, ty si ma zabíjal. Máme 5%. Nechaj ma. Ja, dáme mu snipe. A teraz nemá snajperku. Nemôžeme ho nechať. Lebo prehrajeme. Na neho idem chill guy. Ok, teraz ideme po toto, shorty, toto a toto. Ok, freeze ray, nice order. Yes. Ty používaš proste shield. No, shield, lebo som ti chcel dať freeze ray. A shorty. To mi vždycky videl, len na teba nie, alebo ty sa stále hýbeš. No, dobre. Ideme ešte toto ľudia. Toto a toto. To mal byť snipe. Ľudia! Ja som nemieril a dal som mu 150. Dobre, Vasiu, požívam ťa. Čo? Vasiu? Dobre, ľudia, toto video už končí. Dúfam, že ste si to užili a čau.